Čoho sa najviac bojíte? Čoho máte obavy? Viete čo, nechcem sa zapovedať, že človek má v sebe nejaký ten strach a takéto veci, ale ja som v svojom živote prežila už také nepriaznivé veci, že už mám v sebe potlačený taký ten strach. Niekto sa bojí choroby, niekto smrti, niekto chudoby a niekto neviem čo všetkého. Prežila som určité veci, ktoré ma už zrovnali s takýmito vecami, že čo bude, keď ma prepustia z roboty, lebo som bola roky nezamestnaná a prežila som to. Čo bude, keď toto, čo bude, keď hento. Ja sa s tým vôbec nezaoberám. To, čo dnešný deň dá, tak tým sa ja chcem zaoberať v živote. Viete, aj to v dobrom, aj v zlom jednoducho a riešiť to, čo mám riešiť. Obavy nás dostávajú o duševné aj telesné zdravie. Čiže snažím sa to tak eliminovať v sebe. Nehovorím, že nemám aj ten pocit strachu, má každý nejaký, ale už do určitej miery to mám také. A aby som nebola príliš pyšná, tak že mám niečo za sebou, tak môže sa stať, že prídu aj horšie časy a bude to musieť človek nejako prijať. Čiže najväčšie obavy je pre vás tá práca, aby vlastne ste stále... Práve, že to hovorím, že ani toho sa nejako nebojím. Môže sa stať, že budem bez práce. Teraz mi zmluva končí tento mesiac a neviem, či mi predĺžia zmluvu, ale akože ja hovorím, ako Pán Boh dá, tak to bude a hotovo. A neriešim to. A k tej robote som sa dostala tak, akože som vôbec nečakala, že ma zoberú, lebo som nesplňala niektoré parametre a niekto ich lepšie splňal. A nakoniec ma odmietli a o týždeň mi zavolali, že nech sa páči, ak máte ešte záujem, bereme vás do roboty. A bolo. Takže ja hovorím, ako Pán Boh dá, tak bude. A vždycky, aj keby som ostala bez tej roboty, ja si tú situáciu nejako, vždycky sa poriešila tá situácia. Vždycky to nejako vyšlo tak, že nikdy nám nič doma nechýbalo. Ale človek musí byť troška aj znižiť si svoje nároky, svoje zbytočnosti vylúčiť zo života a venovať sa to, čo je v živote podstatné. Zdravie, vzdelanie mojich detí a takéto veci boli vždy prioritou pre nás a išlo to. Takže ja to berem tak. Čo sa v živote najviac bojíte? Smrti sa nebojím, to už príde sama o sebe, čo sa bojím, koho sa bojím v živote, ťažko vám povedať. Ja poviem jednu vec, bojím sa, že aby nebola vojna, to sa bojím. Ale ja jednu vec, môj názor osobný, že Rusko nám v živote neublíži. Rusko a Američania ublížujú celú svetu. A toho sa bojím najviac. Rusi sú naše bratia jednoducho a o toho. Ja nebojím sa vojny od Rusov, že by nás napadli. Nie, nebojím sa toho. Nebojím sa. A niečo osobnejšie, z čoho máte strach, také osobné? Keď brada na mi pár polí, tak možno hej, ale nie, nemám osobný strach, nemám z čoho, nemám. Bojím sa, že keď sa stane, napríklad prasinovcovi sa stane, to sa bojím, to je pravda. Ale ja sa nebojím nejako čoho. Ako keby domov vypnem elektrika, toho sa bojím, to je, ale inak ja sa nemám čo sa báť ja. Čiže máte strach o vlastnú rodinu, keby sa im niečo stalo? No, áno. Nie o rodinu, aj o rodinu a o Slovensko sa bojím ja. To je jedna vec. Čoho sa v živote najviac bojíte? Z čoho máte obavy, strach? Neviem, že budem chudobný. Bojíš sa chudoby? Hej. Však budeš mať reštauráciu. Neviem, čo sa tak bojím. Hadov. A ty z čoho máš strach, obavy? Zo smrti. Zo smrti mám strach. Vlastne alebo niekoho z rodiny? Kompletne. Aj z zóny, zo svojej, aj z niekoho rodiny. To je jedno. Kompletne zo smrti. A okrem toho? Okrem toho už ničoho. No a troška tej chudoby.
Čoho sa v živote najviac bojíte, alebo z čoho máte strach, obavy? Nemám strach, neviem. Nebojím sa smrti, nebojím sa, čo ja viem. Si ma zaskočili. Nie, o tom som nerozmýšľal, čoho sa bojím. My si osudom každý svojeho v podstate, takže ako si ho vytvoríme, tak ho máme. Keď je niečo zlé, tak je zlé, a keď niečo dobré, tak je dobré. Neviem, ako na to odpovedať ináč. Z čoho máte strach alebo obavy? Z čoho sa tak bojíš? Tmy, strašidiel a masky. Ona mala taký sen masku, že ju naháňala a chcela zjesť. A akej masky sa ty to bojíš? No takej bielej, potom čierne oči. No? A lesklé oči. Takej. A ty sa čoho bojíš? Pavúka. Že prepadnem. A ja sa bojím ešte pavúkov. Áno. Aj zelený. Dobre, ešte. A čoho sa najviac bojíš? Najviac ako pavúkov a masiek? No, Ježiška. A pán Božka. A prečo sa ho bojíš? Veď on nosí darčeky deťom. No, lebo Ema povedala, že pán Božko ma môže zabiť. Ale potrestať.